Takže čaute ľudia, ideme si znovu nahrať Ark. Toto bude časť druhá a preto som to z ničoho nič tak spustil, začal rozprávať, lebo som nečakal, že sa spustí nahrávanie. Čakajte, mám otvorené okno, tak idem ho zatvoriť. Spauznem vám to, kým sa to načíta. Teraz v rýchlosti, aby som to vysvetlil, nešlo mi zapnúť screen recorder ani natáčanie, takže som to musel takto spraviť. To je ten môj safe. Vyťahnem ten baráčik. Taký základný. Za kamerou som farmil XP. Mám level 7, nejaké tie veci. Vnútri proste mám malý posteľ. A v dnešnom videu by som chcel skúsiť aspoň, viem, že na Parasaura, Tyrannosaurus treba viac obulík nazbierať. Zatiaľ nič, ale potrebujem ho nájsť. Potrebujem si vlastne vyrobiť bolu, narkotika, takže ešte to jeden level zabere. A potom ešte za kamerou budeme XP na sedlo. Zase bude ďalšie video, kde na ňo budeme vyrábať sedlo. Takže tak, bola fajbrky máme. Dnešné video sa ja musíme. Dnešné chodí, ja si stres zatajú výhodu. Chlapka z úteky. Máš čips. Tak bahuje Parasaur. Hlavím. Blízky. Musíme na narkotika. Spomínať. Nikdy som nepočúval taký veľký level. Ja tam tu vás kontrolujem, lebo som moc prázdny. Tam každopádne sa pozrieť. Odvážne. Na verziách na počítaču sa môžu dá jazdiť bez sedla, ale to je tak, že dáš burgy chce. A tu je. Som chcel, že asi niečo vyhnalo. Ja nie, to nebolo level 60. Niekde tam bolo bude, no. Tu mohli byť posunátky. Uteká. Ale hlavné je, že vidím železo. Taký sú to časti. Jaj, toto je tá hora, hej. Tu nás sú. A sú ešte aj... Počkaj. Som videl zase utekajúceho Parasaura. Aha, tam je Raptor asi. No, ale aspoň máme blížko celkom železo. To je... Nebudeme asi sa rozširovať viac ten domček, ktoré tu mám. Tak som ho rozširoval.
stále celkom malý. Aspoň aby bol trikrát, ktorý si videli všude. Celý foundation. Snow. Saving. Aký level? Oj. To si dokážem takať. No ale tak toto one. Neboli. Ale zase teraz potrebujeme narkotika. To proste je jedno level. To nie je jediný. Niekde nebol ten Parasaurus. Alebo 65. Pretože mi tak pomalšie chodíme. Tam je. Nás uteká. Raptor. Vidíte to tam vzadu? Presne tam, kde sa pozerám. Vám to takto ukážem. Vidíte ten krížik tam? Tak presne tam. Dobre, uvidíte. Skoro sa zapískal. A ide. Tam hore, z tej hory si potom pôjdeme ochočiť oného. Taví sa auto a za neknú 60. To bude na dlho, čo vám poviem. Všimne si potom Parasaura za kamerou. Budem proste farmiť. Keď sa rozmýšľam, že keď budem mať čistku, tak si ich vykraftím pár. Dám do nej proste všetko, čo bude mať. A pôjdem pre poznatky ako to je, ne? Tam to sa pekne lezuje. Netuším, čo tu. Ja ich chcem tým rozširovať. Chcem tým povedať, že ako moc sa bude dať rozširovať. Možno budeme musieť aj presunúť domček, lebo tu nám presne sa nedá. Aj takto, ako teda strechu, ja som to chcel takto spraviť, že trošku zasahovať do vody tá strecha, tak to bude. No tá čurúf, tak ona trošku vystrká sa. Nechcem to zase dlhé, hej. Je to občas teda dlhé. Musím praviť, že to nebudu expert. Find. Máme upravený. Za kamerou, keď ste si mohli všimnúť. Mám viac týchto vecí, pretože ma zabil párkrát ten, jak sa to volá. Dilophosaurus level 130, ja som ho proste na niekoľkokrát musel ukončiť. A zničil mi skoro celý dom. Získať materiály. No, super. Preťažený, musím si nakrátko čistú. Čo ma tak preťažuje? Drevo, aha. Drevo odložím. Takého do pece. Mal som ešte za kamerou trošku viac toho spraviť, ale som tak celý prázdny. Sem.
końca dropnie z bombuli. Tylko by ja jeszcze... Czy sobie nie trafić? A może ja. Także idziemy na kamienie. Metal, to na mnie jest w pierwszej fazie, kiedy już będzie miał 20 lat. To jest metal. Do sekretu upadania kwiatów. To tak to napiszcie do komentarza. Tycki metal zyskał pomocą kompasa. Także... To aż jest... Co się stało? Co za strzał? To być pokazane. No. Jest, no to... 8 żołnierza. Jednych 2 kamieniów. To jest... Zle. Jest to zle. Jak sobie nie wiem takie do zbierę, to jest takie zle. Czyś to tak zabierały, ale kamień. No. Zawsze sobie dostawaj XP. A, za kilowatt sobie dostawaj XP, a czy za coś? Za zbieranie surowin na crafting. To akurat crafting. Ja się to będę teraz mam drewniane lecę. Nie wiem, czy sobie to chcą z odłowu 20, tak. A właśnie, że nie wiem, czy się chce. A są sobie rozłożyć te epizody, ja już nie niektóre. Tutaj Raptor. Co tu będziecie wiec, tym wiec, mój base. Stres. Raptory na kiedy jeden tego nie zatknął ci na korytnaczku Triceratopsa. On ma taką parasaura, olki ci za 2 jatrają, to nie wiem, co to jest. No właśnie widział taki brutal ekstrem, wystał na tym moim świecie. Ja dam Raptora, którego by się ochucił, a zrazu jeden zautoczony.
Som mi zdal na Triceratopsa. Sa mi zdalo, že to ako neútočia, tak tu sami. Začal nám útočiť a došli tam asi 5 raptory. Takže... Ja nechcem. Ale mohli by musíme to čas pomôcť. Počkáme druhý krát. Musíme si to potom kraftiť neskôr, to bolo určite. Som tam na to teraz spadný. No, ich tam nebolo. Spravil či nejakého jedného, ale keď som pozeral, že keby to bolo tak dávnejšie, tak v tom arku oni chceli najprv bobulky, dalo im to do 60% a potom neskôr chceli napríklad Primate alebo takéto extrémy a to proste toto dúfam, že sa nebude diať mne aspoň. Ja keď som tajmoval na štúce, tak vždycky chcel proste odísť. Dvakrát. Sa nestalo, hej, teraz idem vyspäť a idem si chytiť voľa. Nič sa nestalo, hej, nič ste nevideli. To ma mrzí. Ja som chcel nasledovať cestu od morských vypeňho. Keby som mu teraz pomohol, tak aj mňa skúpu a to nežijú. Toto pekné, to som si nachodil. Ja to tu vlastne to som si chcel, aby to nie sa to nespieval. Chcela to si počuť. Tam má vajíčko, ale to korypto. Kde vidíte náš čupsa?
To też co Polski. Co to nie będzie zabierać długo. Mam jeszcze 2 godziny, czy możemy otaczać. Jakoś jest 7 GB to nie znam. Patrzcie załogi. Nic nie robi. A wiecie co jest szkoda około? Bo to gra jest całkiem dobra. Może nie tak popularna. Tak ja bym chciał, kiedy widzę, że to się czuję. Jej raptorik. Na razie nie będziemy spodziewać, czy nie myślę, że gdzieś mnie wykonać to popularnie. Nie będę sobie to opisał. No jasne. Ale sobie najgorszy. Chyba mi pozwolą. No dobrze. Teraz tylko czasami zostało normalne serce. To być jako laki. No, laki jako laki. Ichthyosaurus te nasleduje. Co to wodny dinosaurus. No, tu się szkoda. Oho. Tak to nie kraj się. To będzie jasno to kraj. Tu widzicie. To będzie zasuniaka sprawa. Ciao. Prawie to mam to trwać.
zarosty miał. Nie trwać jaj. Muszę zachować wejście. Harapy. Harapy nożyczkami. O! To pójdzie. Gdzie smerom tak jest? Taki element tutaj. Niski. Tak idzie dwóch? Tak. Załabiać serialu. To czym tak mam brutalne lewo. Lewo. Co to? Ale potem tutaj to wisi. Taki fajnie to wisi, a potem nie pełno za raptor. No, gdzie robić wideo, może być tylko to bym nie robił. Co? No chodź. Neutral. Follow Widziałeś po prostu 150. Maksymalnie. W sumie na się optera na dole. To jest nie chodzi. Nie ma jeszcze bum. To jest tak nie zahania, to są. Tak to powiem, że asi już by som nenašiel žiadneho boda. Co na celé svete, jak v tomto svete stojí. Som tam pomalý. No len keď utíkaš. Celé vyvolať. Zbierať klíčkou. To potom nevidím, ale to je narkobain, to je narkotik.
asi stopnem počkám. A keď bude ochočený, tak vám to aj. No, takže posledné a ideš. No, ty kokos. Zabralo mi to asi ďalších 20 minút, lebo imu to začalo dávať po 10%, ale je na maximálny level, lebo na normál je maximálny level 150, na easy je to do 100 a na hard je to do 300. Či do 300? Ja neviem. Jeden strašne nízky, jeden strašne vysoký level. To má musel ísť, ako vidíte, pre vodu. Ktorý čas som zbieral. Ja mám makajte. Dobre. Teraz poviem pravdu, neviem, ako sa dá z inej osoby ako z týchto, takže len takto zozadu zakývam. Zakývam v podstate, respektíve nášťapcom, ktorého môžem relaknúť. To je úžasné. A takto už neviem. Teď sa možno ešte lenovať, lebo takto to je neustále. Nerobia skoro moc, takže takto do inventára. Jo, no, to je zaujímavé. Tam to dám. Ide sa to odhľadu. Dám zbieram. Ešte podarí, čo sa pozbieram. A ten som. Že sa strašne toto zrobí. Toto zri. A čo. Takže to je všetko. Čaute, učí sa s vami Boban zatiaľ. A zatiaľ.